Sup dámy a pánové, vítam vás tu u ďalšej hry. Ale tentokrát to není Brawl Stars, ale ideme si zahrať Farming Simulator 18, čo je podľa mňa ako veľmi stará hra už, takže väčšina z vás, keď toto video dívate, vlastne nebudete poznať. Takže poďme si vytvoriť nový svet. Dáme si to napríklad na Bčko a len si to musím niečo ešte zmeniť. Momento. To prejde, tak sa vám ozvem, že rozhodol som sa, že teda vám to natočím, že ako to robím, pretože nechám na tú vystreamnutú časť, kedy vlastne zakladám nový svet a kedy robím toto, to je obnova. 100% na to natočím, chcem sa to na 100%, tu nebudem, takže uvidíme, ako sa nám to podarí. Som teda zvedavý, že čo a ako. Je to už akože veľmi stará hra toto, ktorú si väčšina z vás asi nepamätá, no. Takže tak, no, neviem čo mám akože k tomu povedať. Takže budem rád, ak by ste mi zanechali like a odber a komentár, že prípadne čo by som teda mohol natočiť a čo vás takáto séria baví. Takže tak. Dobre, ja mám už 100%, takže tu ako cúvnem a idem to všetko zobrať. Lebo musíme pripraviť, dobre, tak. Okej. Dobre, statek do kombajnu a poďme ďalej. Takže tak. Zoberieme to celé a pôjdem to asi potom predať už. Tak, uvidíme to, čo tam máme. Ja to spotíme. Dobre. No. Akože baví ma to, preto túto zatočím. A uvidíme, že kam sa dopracujeme. Pokúsim sa to točiť aspoň taký mesiac. Mesiac to budem točiť, čo uvidíte 102 diely. Takže tak. Ale podľa mňa to bude veľmi stačiť. A jak by ste sa pýtali, že prečo mi tak náhodou rozumiete alebo niečo také, tak je to z toho dôvodu, že som nachcípaný. Takže to si to preto. Takže tak, no, som trošku nachcípaný, trošku viac, ale začať, čo sa na to mám ukázať, tak nič také asi všetko by si mohli už poznať, podľa mňa. Ale akože má to krásne, ne, trošku tie detaily tomu chýbajú, no. Ale ešte to má dobré spracovanie, napríklad, že aj typov sa zamaží, keď tak. A to je tak. To otočí. Neviem to nevydá, neviem. A toto by sme mali mať teda posledný kúsok a poďme to potom predať. Takže uvidím, koľko nám to vydá. Nádrž máme ešte celkovo plnú, ale postupne budeme určite upgradeovať na lepšie a silnejšie stroje, než je toto. Vidíte? Dobre. Tak, to vysunuli. Okej, a poďme tam aspoň povedať, že kam sa to dá novú povolenú. I ísť predať. To je prvý. Poďme sa pozrieť do Statics, takže neviem, sme sa teda mohli ešte dať, že počkať, to nikto, dobře, do Statics. Prices a poďme sa pozrieť, že kde by to asi
OK, Stations to vyzerá, hej, Stations by sme, a nie, áno, v Stations by sme mali mať najviac, čo by podľa mňa, jak sa nemýlim, že toto potom mám Mil, Harvey, tam by sme tu mali mať najlepšie predané za najlepšiu cenu, takže poďme si tam vidieť, takže to pekne otočím a ideme cestou tam. Takže akože tak a uvidíme, že aké to bude, ako to teda bude baviť, tak natočíme ďalší diel a možno postupne budem točiť aj niečo ďalej do toho k tomu, takže tak. A jak by ste sa akože pýtali, že čo všetko, že nejak, že by som to stiahol takto normálne na mobil, to cez Foxy stiahneme ako play, tak. Len jediná nevýhoda tu je, že nie je to vôbec, ale že absolútne, že robené tomu. Je 25 alebo nie. Tak predáme to a uvidíme. OK, zarobili sme docela dosť, takže poďme na zpátek domov a uvidíme. Zoberieme to asi zase to a vidíte, že som vám tu už tak smievalo, vám to určite ukážem. Ale môžem vám ukázať tento nádherný traktorček, čo neviem čo to je teraz za značku, ale môžete to pozrieť, čo by sme mali mať. Tu máme 5610, neviem, ja sa v tom tak, že nevyznám, hej, takže kľudne môžete nejaký odborník do tohto povedať, takže sa tam aspoň tak trošku vyznáte, že čo je toto za typ traktora. Takže tak. A uvidíme. No. Pôjdem asi... No, kde by som... No to asi dať sem na kraje parkovať traktor aj s loďkou. Tak. A kombajn tiež tam zaviesť. A pôjdem si... Pôjdem toto celé zondieť, tie roloty dve a pôjdem zasiať nové niečo, pšenicu a zrno, keď tak neviem, ja som dostal absolútne neviem na traktory toto všetko moc nejako neláka, najväčšie akože láka čo tie väčšinou športy, napríklad motocross alebo také niečo. Tomu akože viac láka než takto traktory celkovo, takže poďme si ten túvnuť a poďme toto tu trošku, strašne toto malo, takže to má tak viaceré, že asi pôjdem si za chvíľku väčšiu. Traktor akože celkovo, že pôjde zatiaľ sú ťahnuto, bez problémov. Má sere to, že neviem to ako viac čo brať. Že maximálne teda po tých dvoch to môžem zobrať. Máme ešte docela dosť štve, že je nič viac. Čiže tak. Takže poďme toto zorať. Trošku mi nechváta, že súhnem preto a omáre. Ale asi pôjdem kúpiť väčšie túto submarínku. Nech to máme rýchlejšie, poď sa nám to určite hodiť. A takže tak. No. To ešte asi dlho potrvá, takže hodím vám sem taj to.
Stylems, či ak sa to hovorí, kľudne, už neviem. On ti bude na muzik. Timelapse. Čo? Vyrábej. No a proste vám to tu zrýchlim dvakrát. Dvojte rýchlo, nie? Zhodím. Lebo by to akože o dosť lepšie. Zlá strana, dobre ja. To tak geniálny človek, kokos. Karva neviem. Bohužiaľ, tak som. Ja to celé musím dorať. Všetky produkty musím čisté vytvorené. Všetko doreme jak nič. Tak, stanovej svita, ovce tu máme aj toto všetko. Tak. Skúmame lepšie vidieť, že ide čo ako. Tu takto musím cúnuť. Dobre. Že určite ešte zapájeme zobrať druhú lúku a kúpime teda novšiu tú na oranie. Novšie kúpime. A tu asi všetko zatiaľ. Viac. Vo v skrine túto mapu nebudem hrať. Túto skoršie budem hrať môj prvý svet, ktorý mám založený. Tam už to mám trošku aj tak viac rozpracované, aj to všetko. Čau, bol by som naozaj rád, keby mi dáte ten odber, pretože všetci, čo nemáte tieto videá, nemáte prihlásený odber a chcel by som to zmeniť. Takže mi ho dajte. Späť k videu. Takže tak. Ale akože nemôžem nič povedať na toto, strašne ma to baví. Takto sa nudiť. A zabíjať čas. Hraním hier. Tomu nemám čo ešte robiť. Vo venku je zima. A keď sa to nezdá, tu kde bývam, tak tu je veľká zima. A akože tu mi len stačí, že idem trošku rýchlejšie vole. A proste mrzne. Je minus 9, 8, keď je, čo je minus napríklad, dajme tomu 2. Čo akože tu býva normálne, sem tam ráno, ako kedy, je zimšie vec. Tak väčšinou tu, keď trošku prídem do nejaké trošku sa viac akože idem na bajku napríklad, tak hneď kokos tam cítim, že mi zmrznú ruky. Doslova, tam ja mám pocit, že mi za chvíľu odpadne. Dobre. Jedno by sme mali a ideme ešte druhú ruku prejsť. Tak. A uvidíme. Počkej, ja som si myslel, že akože to bránime, hej? To je bránime, to mi už zahrabal doslova. Aj keď možno ze slova, hej. Dobre, bránime. Som si chvíľu, keď som videl túto zadnú stranu, tak som si chvíľu myslel, že my nebránime. Čo som si činil spečný, že som si činil želný, ešte keď náš želný, nespravím sa rýchlo tento, želný. Tak. Okej, želný. Dobre, tak tu máme asi ďalší timelapse, tak myslím, že spravím sobie. To sa celý dvojte zvykne, niekto vidíte dlhšie a niekto ide na to hodinu, väčšinou vedia, čo majú, čo také. Nezáleží pre mňa, nedali chvíli, ľudí na to, len za tým začali, čo to že opínem, keď chvíli, keď také, keď takýva väčšina čo nevedia, čo na čo je 100%, tak absolútne nedal ber. Takže to tak, 100% takže mohli byť niekedy prísť aj Huntera, možno Hunters, možno čo robíme, že uvidíme a zistíme, ako to bude. Dobre, ešte tu sa Paulic priblíži, benzín mi dokáže nevadí, že skúpi na pumpu. Dobre, plný hotel, tak idem, som čítal na to toto, budeme kúpiť, tak ideme a pôjdeme šumami. Čo to normálne je to... Neviem, koľko to je cent, tak to aj zase to je. Je to pri nás staré, to je mi to ide. To ešte ide, možno ten že musím potrebať. Takže tak, poviem, že to 15 minút končí. Už točí 16 minút, chcem. Je to zvlášť paráda. Paráda do kolečka, hráme na muzik. Dobre, bum, bum. Tak, pozrieme tuto v obchode. Takže koľko stoja tieto brány. Jak ich tu nájdeme tu. Tieto máme... Ďalší je 139 000. Tak, keď tieto predáme, tak si môžeme kúpiť ešte väčšie. Ich kúpime. Sice nás stane iba 12 000, ale 12 500 tak. Ale... Pozriem a pôjde, či to tam mám, hej mám. Šperne tam.
Už tu to akože dobre poznám, len škoda je, že akože už to nikto netočí, že už proste nikoho tak moc neláka. To je akože veľká škoda. Takže tak. Teraz sa môžem chodiť kúpovať ono, takže to dobre. Takže poďme sem, kde už máme väčšie brány. Už to proste máme väčšie. Už sa na to bude ľahšie dozrobiť. Pozrite na to, ako to teraz rozsiahlo. To už máme 3 políčka. Minimálne. Ale už vidieť, že nám to slabšie ťaha, takže po zákupu na ďalšom videu asi pôjdeme kupovať aj lepší traktor, tento. Takže tak. Uvidíme ešte. Dobre. Žiadne auto. Už sa blížime do statku. Naše sila. Veľké jak blázen. Bolo by som to niekedy celkom že predať. Lebo by som bol zarobil. Trošku toto ešte tak zondiem. Spracem viac. Vidíte, že už idem pomalšie o dosť. Teda aspoň myslím, neviem, nepracoval som sa. Ale akože čo by som mohol schopný zebrať 3 rádky naraz. Alebo aspoň tie 2. Čo by nám akože docela pomohlo. Takže tak. Takže je parknem to vedľa túto sedačky. Hej, to máme. A idem vás, nie sa s vami už rozlúčiť, takže ďakujem za tuto, ale ani tu, tak nič. Takže ďakujem za sledovanie tohto videa. Takže ešte raz vám prajem mnoho šťastia a pekný víkend.